Ahojte, dnes tu máme takúto peknú jašteričku, ktorú si dnes aj vybereme. Teraz ju idem zobrať, ale teraz sa neveľmi dá nechať. Vidíte jej ústa? Ale je taká zeleno-čierna, či sivá, zeleno-sivá. A má tu aj takú trávu, ktorá je už bohužiaľ zvedla a ešte tu má túto vodu a nejaké maličké kamene, s ktorým sme robili aj pri korytnačke. Ale má tu aj piesok, aj tieto trávy, ktoré som už hovoril. A sú to aj kamene, aj tie som už hovoril. Ale je už takáto veľká trošku. Je taká zelená skoro. Či iba boky má zelené. Je to taká jašterička, ktorá sa nachádza, netreba vodu. A je to taká jašterica, ktorá sa nachádza v takých suchých miestach. Ale je blízko jazero. Je to takáto pekná jašterica, ktorá je už veľmi stará a je to taká, je v takomto malom mini akváriumku. A má tu aj takéto, ktoré jej zviedli tiež. Ale toto je len umelé, aby si to myslela, že je v prírode. A má tu aj také zelené boky, čo som už hovoril. Ale dali sme jej trošku toho korytnačieho jedla, ktoré som ukazoval to v korytnačkovom videu. A má tu aj kameň, ktorý sme tam dali. Ale video končí teraz o 3, 2, 1. Ahojte!